Nevidíš, že tu letím ja? Zavri sa už konečne. No tak, no tak, no tak. No tak. Pekné. Pohni si, Pip. Mama sa chce rozlúčiť. Si v pohode? Hej, totálne v pohode. Čau, Zip. Daj mi ešte chvíľku. Wow, Zip. Poďme. Ber si kufor. Kufor? Ako vážne? A tu sú kráľovské balóny. To bola tesnotka, Sky. Tých bolo v poslednom čase veľa. To je pravda, ale vieš, ako sa hovorí, posun je viac ako dokonalosť. Práve prichádza kráľovská rodina. Aby bolo jasné, mami, toto nie je malá rozlúčka. Usmievaj sa, Zefirina, toto všetko je pre teba. Žiadne fotky. No tak, Zip, iba jednu. Nechceš si dnešok pamätať? Milujem ťa, Zip! A ktorú konkrétnu časť by som si mal pamätať? Ja neviem. Čo takto milujúce rozlúčenie od tvojej mamky kráľovnej? A dosť! Zefirina si budúca kráľovná, tak sa vystri a mávaj! Pozri, tam sú... Čau, Zip. Čau, Pip. To naozaj tí Pegasy plačú? Viem presne, ako sa Zip a Pip teraz cítia. Pamätám si to, ako by to bolo včera. Easy, to bolo včera. Naozaj? Pozri, kráľovná! Ako by to bolo včera, keď moje rozkošné céry boli malé poninky. A pozrite na nich dnes. Sú dospelé a opúšťajú ma. Na oslavu ich nového dobrodružstva vám teraz predstavujem... Ako som vravela. Dovolujem si vám predstaviť sestry, ktoré... odlietajú. Zip? Tebe nebudú chýbať Zephyr Heights? Ani len trošičku? Nie, veď sa chystám na nové dobrodružstvo. Veď vieš, spolu. Áno, ja tiež. Všetko, čo potrebujeme, je mať jeden druhého. Ak máte jeden druhého, na čo toľko kufrov?